Každý deň po celý rok v tomto čase vám prinášame najaktuálnejšie správy. Sledujete tak výsledok práce nás, našich kolegov, moderátorov či redaktorov. No teraz vám ponúkame exkluzívny pohľad priamo do spravodajskej kuchyne, kde platí staré pravidlo, že aj majster tesár sa utne. Môžem? Po dnešku je všetko jasné. Väčšina demonštrácií proti NATO začína takto. Bývalí a súčasní politici, ako napríklad Mikura Zurinda. Zrejme... Čo? Zainteresovaní tvrdia, že systém by sa mohol... Zainteresovaní tvrdia, že problém by sa mohol odstrániť, kedy... Dôvodom je topiaci sneh sa v Alpách a takisto zvýšené vodu vám pri... Dobre to bude dobré. Väčšina demonštrácií proti NATO má podobný scenár. Najprv nevinná zábava, ktorá neskôr prerastie do násilnosti. Už asi 10. krát je to jasné. To je úžasná baba, toto je. No mi to je smiešné. Ujo, počkaj. Čiže tomuto autu sa niečo stalo, hej? Nie, bežná hadica prasnutá. No, a teraz na čo čakáte? Na vás. Po dnešku je všetko jasné. Podľa vyjadrenia ženy tá konala tak preto, nakoľko v ilegálnom vlastníctve a iné veci. Podľa vyjadrenia ženy tá konala... Na budúce, keď by mi chceli dať niečo vo vláde, bereme, ja neviem čo, kultúru alebo čo. Ja by som to rada ocenila, pretože pán minister Maďarič by sa nikdy v živote neurobil. Pardon. Vaše výroky prejdú do histórie. Marek sa urazí. Tak, na rozdiel od prezidenta Ivana Gašparoviča, Iveta Gašparovičová s novinármi komunikuje. Ivan Gašparovič 52%, Iveta Gašparovičová 36,5%. Vyzerá to tak, že... Ja už iba v súvislosti s tou akciou typováciou, neviem, či ma vôbec počujete. Dnes večer budeme vás na brňanskom castingu, budeme hľadať prvú československú superstar. Krajina je však známa aj svojou rekordne vysokou kriminalitou. Tak želáme vám ešte pekný predsilvestrovský večer a zatiaľ opäť dovidenia. Dovidenia. Tak verte, že mimoriadne úsmevné budú aj dnešné športové noviny, a to už hneď po predpoveď počasia o malú chvíľu, a oplatí sa vidieť aj silvestrovskú smotánku. Za celú redakciu televíznych novín vám ďakujeme za priazeň, ktorú ste nám v tomto roku prejavili. Radi tu pre vás budeme aj v roku 2010. Majte teda pekný silvestrovský večer. Dovidenia zajtra. Uvidíme sa v novom roku. Dovidenia.